Čaute, tu je Ipo a Majky. tam sa tu je duhový človečík. To nie je podstatné, lebo hráme server. S našim lánkom sú problémy, už hovorím lánkom. Takže nahráme na tomto serveri. Teraz sme ho začali hrať, bol to náhodne vybratý server. Náhodne vybratý, teraz sme sa registrovali. Ani ešte nevieme Počkaj, čo je pravidlá. toto? Kakaové blogy, rostov jungle. Aha, dobre. To vieme, Ježišmaria, primitívy. Diskotéka. Kde sú, kde? Ja si tu vleziem. Nejde tu vlezť, okej. No, poďme. Je tu nejaký čurák? Alebo tak to zrobím. Počkaj. Admini tu sú? Či čo chceš? No dobre. Na Warp rovina, či? Tam dačo píše. Ja nebudem na tej rovinke glúpej si stavať dom, že tam je sama rovina a dom na dome. Počkaj, čo je toto? God of Thirst počkaj, koľko mám money? 30 korún. To je 1 euro. No, takže 1 euro máme ako vreckovie mňa šľaktora. No, tak poďme. Niekde von? Hej, kde je nejaký východ? Počkaj, tu boli warpy, tak si na nejakom warpu zrobíme tu. Warp ambulance, warp väznická spawn. Poďme na warp väznická spawn. Warp. To veľké vo tam môže byť Ježišmaria väznická spawn. Ide ti? Nie. Mi píše, že ono, že neexistuje. Dobre, počkaj. Podľa mňa môžeme si urobiť hoci, kde len sa musíme dostať. Počkaj. Tu je... Hej, tam spadneš do vody. Do lávy? Warp drogerie mňa snad No porazí. poď tu si tak nájdeme voľné rovné, tam pôjdeme ďalej. No idem, Majky. A tu sa dám, dúfam. Neviem ti tak zle povedať? Neviem. Nejaké hrandy, počkaj, ja skúsim. Neskúsim. Bitches, počkaj. Ja som tu spadol do hlbokej vody. Čo si ty zrobil vlastne? Ja tu sa prechádzam, ale nevidím ťa. Pistol, že ja som tu vo vode. Kurá. Poď ty. Tak. No. Ježišmaria, sa nedá nič. Bože, jak sa stade... Ty lúzri, počkaj, bože. poď ďalej. Počkaj, nie, tu poď. Kde končí spawn? Tu stade sa dostaneme. Máš Optifine? Jo. Hej. Dokiaľ nesmieť. Ale nevidím ťa. Tu poď. Ježiš, stade sa nedostaneme, pretože tu zrobil takto neprístupne a tu na by sa dalo dostať nejak. A keď tu je... Tu ďalej, poď doľava. Samozrejme. Poď tu za mnou. Tu sa dá. Nie, tu sa nedá. A nie, tu sa dá. Vedia sú tu? Ja už som na rovine, tak kde? Tam ďalej to pokračuje? Nevieš byť. A ja tu veľa... Počkaj, idem tam. Ja poď. Čakaj tam, kde si. Dokiaľ. Je tu nejaký fake V3. V3. Tak ľahko nedostanem. Bože, však tu pomôžte sa dalo dostať. Tu sa ma rozhodla. Dokiaľ. No vlastne toto je iba taká informáčka, budeme sa tu snažiť. Na aký warp si teraz išiel? Warp, rýchlo. Ja nie som na žiadnom warpe, ja som tu za spavnom. To poď na spawn. A tu si ty. Počkaj, vypníme. A to je vedry. To je fake vedry. Máš skin? Čo? No tak poď. No rýchle, že by sa to zmestilo do dnešného dielu. No, takže vidíte moju ruku.
zvláštna ruka. Kde sú Pretože tie? nemá prsty. Tu sú, Ja ne? mám amputované prsty, ne. Varpy v Kostkohrade, Varp ambulance, Varp park, Varp drogerie, Varp blízko, Varp Je tu. ale portály sa mi zdá, že sú tam. na Portály sú, ale nikde nejdu. Ja som skúšal všetky portály. Nie, poď so mnou Počkaj. rovno. Stanovište 7. Idú? Ale nie, žiadny port nejde. Tu sú dedinky. Tu príde na to je mesto. Tu sú Hej. nejaké stavby. Jaký to je varp? Líbí sa mi, čo som sa Jaký to je varp? Koho to je? Počkaj. My si tu prečítame. No, tu je veľké jízdní miesto. Tak tu nás asi ubytujeme ľudí. Tu si? Kde som? Tu veľké jízdní Pôvodný miesto? Spawn, Gothic. Kde si ty? Do ktorého si ty išiel? Ja som tu. V jakom si? Ja aj tu do toho si išiel. Stanovište Západ. Veľké jízdne mesto. Tam je toto, čo som ti hovoril. Tu nie je Red nič. Beacon. Podo stanovište západ. Počkaj, tu je nejaká honorná draka. Tu je, aha, celkom také dobre. Poď tu nás ubytujeme. Stavbie. Poď na západ. Stanovište Západ. No a už Západ byl presunúť svet do... Počkajte, nevidím. Aha, dobre, tu si. No to kde sa teraz ubytujeme? To je Clay. Marc. Ja, to je lápis. Majky, ty čo tu píšeš po česky? Sledujte čas, sledujte čas. Počkaj, ja to zaspamujem, aby mi odpísali a mne. Ježiš, Majky, ty si rodený Čech, nič proti Čechom. No ale tak vie písať, mal pravopis, vie, tak ho pochválime do komentov. Ja viem, že je to Za 10, talentovaný chlapec. kupuj 11. Bože, ty kupuješ? Jo. No počkaj, ja nakúpim. Nie, ja nakúpim koblak. Koblak. To vyzerá byť celkom pokojné, kľudné mestečko. Dá sa prechádzať do cudzích dvorov. To je super. A sa stalo, čo sa tady nedostane. Učíme soundbricky? A nemám z toho dobrý. No, myslím, že tu by sme mohli. Tam je čierna ovca, idem ju zabiť. Počkaj, poďme skúsiť ďalej. Aj mimochodom v našom reálnom živote sa mala dneska zabíjať ovca, ale že takto mudroval, to sa nezabíjalo. Ale minulo sa zabíjalo. Som to dala aj do anglického projektu, že čo budem robiť cez víkend, bude zabíjačka ovca. No tak. Poď ďalej. Tu je, počkaj, zabijem tú ovcu. Máme voľnú. Jo, tu je už nový. Tu už môžeme ničiť. Jo, To poďme tu naťažiť drevo. Tu si dáme 7 alebo tu ďalej, lebo tu už nič. Kde si ty? Hľadám daj kilometr. Ale počkaj, kde si? Daj TPA Nike Sensor. Aj mám vypnutý núk, počkajte. Kde si? Super, kde si ty? Aha, tu si ty. Kde si? Tu. A tu si. OK, počkaj. Prvé by som si naťažil nejaké drevo. Tak poďme tu. Ani Zrobíme dačo. si dom na hore. Tam, hore, na tom kopci? Nie, nevyzerá to celé stabilne. Ale tam.
Um, no, a nie, aby som... No, Trošku ďalej. počkaj, dá sa tu dať set home? Tak môže, poďme to tam preskúmať. Si tam tu sednú, keby som zomrel. Mám nejaké to drevo. Dobre, ty na čas zatiaľ idem tu zistiť situáciu, kde by bola dobrá hora. Potom bude treba nejaké schody, keď sa tu vybudujeme. Dobre. A dokiaľ má celé food bar. Veriti. To som nevyriešil. Ešte daj sa toho, keby si zomrel. OK. Home set, jo, dá sa to dať. Jo, do keľu. Nezomrel celý. A Myslíš? mimochodom dneska sa tu robí s drevnou sekerkou. Hej? Hej. Hej? A to je taký blbé, daj mal, no. Počkaj, teraz by sme beri, Počkej, že... tam bola sliepka. Hej, chod za ňou, poďme za ňou. Ale nie, ona bola tam tak. Ale sú tu moby, videl som. Poďme to ďalej preskúmať. No tak počkaj, len mi zoberieš veci. Bol Či som nezomrieš toľko, budeme pol srdiečka. A už nezomrieš, poď ďalej. Poď na home. Alebo tu Majky sem. Tam home. Ok som to. Víš, to je dobrý spôsob dívať si. Keď pôjdete s Bože, však tu kamarátom, poď. tak to je celkom dobrý spôsob, No poď. ako si doplniť foodbar. Že zomriete, zoberiete svoje veci, no takže poďme. Čo tam je? Neviem, ešte tu už tak. Aspoň 13. Ty máš krumpáč? Počkej, zober tú torčku. Tu asi nikto nebýva. Nie, ok, mám točku. A to je druhá točka. Ok, potom si zrobíme kamenné krumby. Ja idem to tu ďalej preskúmať. Doraz aj ty zomrieš, takže som sa nechvastal. To je ďalšia cesta, 100%. No, čo povieš na túto horu? Akože do nej, alebo na ňu? Na ňu. V podstate to mrknúť. Tu je už nejaká cesta k tomu. A tam ďalej sa mne to už tam portuje táto hora, vidíš? No. No. Tam? No. A tam tu? No. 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 Ne. Epa, otacka. Spamätačka. Počkaj, poďme toto. Čerusté. Majky sa Nejak. Nie, že také dudlo, otoč sa. Teraz čelustie. Nič moc, akože sa mi nezabíjal. Tu nás vyzerajú byť aj viac také schopné hory, ale vidno tú činnosť. Ľudskú činnosť. No. Ježiš, počkaj, mňa zabíja futbal. Akura. Počkaj, mňa zabíja futbal. Futbal, tak. Zabíja tvoje klby. Nie. Daj si tam rýchlo set home. Ja mám radšej tenis. Nebojíš to, však nám to... Nedávame sa Tam kulami, toto- nedávame sa mňa šľak trafí. Šľahom trafí. No poď rýchlo, Počkaj, tam... zobriem ti vety. Jo, Tam má tá hora, vidíš? A tam je vidno. No, dobre. A dokiaľ Pipa nám limit je 14 minút, pretože... Viete, ako to je z YouTube. Hej. Neviem, to asi keď sa zaregistrujeme, že na YouTube, že už budeme Ako mať partnerstvo, takže možno už tam bude Ale možno aj hodinový na limit. Slovensku to asi nefunguje. Funguje, dobre. no takže... Pre každý prípad sa s vami učíme, nebolo to nič vtipné, extra, jak to GTAčko, ktoré sme natáčali, ale nevyšlo nám to. Toto je skôr taký survival. Ale nie to GTAčko ako informáčko, ale to GTAčko ako... To nové, ale to sa nám pokazilo, že bolo o pol minúty bolo dlhšie, takže tak no. No takže Majky zemrel hlady a touto novinkou sa s vami lúčime, no. Takže ešte chcem ponúknuť, tu bude naša základňa. Tak, tu bude základňa, no. Takže čaute. Pozdrav Majky. Ahojte. Čau.